Čaute ľudia, vítam vás u nového videa. Prepáčte, že bude nové video po 8 dňoch, ale mal som zakázaný mobil a všetko, takže preto to točím tak neskoro, ale to nevadí. Som späť, som silnejší, som lepší aj všetkom. Toto video bude o tom, nebude to gameplay ani nič, bude to proste keby ohodnotenie tejto novej sezóny. Tak kde by som začal? Brawl Pass. Všimol som si, že ako piny sú nádherné. Aj také, aj proste, že tu sú odmeny napríklad 300 kreditov, že zvýšili tie kredity. Aj tu, že proste 3500 coinov. To je fakt, to je dosť. Ale zasa, keď sa pozrieme na tie skiny, tak asi proste mne sa až tak nepáčia tie skiny. Musím povedať, z týchto troch najviac sa mi páčia asi tá zelená. A nepáči sa mi to, že Brawl Passu by som tak dal takých 60, 50, taký byt. Ďalej, Subway Surfers, tieto tu veci. Toto tu majú strašne dobre zrobené, len ma potom štve napríklad, že ešte tu, jak máte ešte vyššie, tak to sú už len coiny. No, ability sú to super, tieto ešte nemám, takže ešte neviem, aké sú. Teraz, čo tak najviac hrám, je toto. Ale budem chcieť hrať toto asi radšej, ale tak. Už mi padli 3 skiny, mám tieto tricky Janet, Graffiti, ale a Graffitistu. A najviac by som chcel asi toho Jake Oliho, strašne pekný. Alebo toho tu Frank Byrona. Ale dneska, keď si môžete všimnúť, že už nemám ani gimmick skoro nič, tak som kúpil tu dve a tu som kúpil tiež dve. Tak som kúpil 4 a to sa to podalo. Ďalej, čo by som ešte ohodnotil? Jo, nové ranky, tiež novom update. Mne sa to páči, ale proste no. Toto Shelly si mohli odpustiť, ak vyzerá teraz po novom, no ale vyzerá to pekne, že až do 2000 sa viete dostať. Ale zasa Wintradery začnú a tak, ale mne sa to páči, že proste aj tu je napríklad Bonnie, tu mám napríklad Franka, napríklad tu mám Griffa, tu mám napríklad toho. A proste mi sa to dosť začalo páčiť. No a ešte čo by som také povedal napríklad o tomto novom update. Takže tie boxy a tie dropy hodnotím takých 8 z 10 a všeobecne celý update hodnotím takých 8 z 10, lebo fakt vidno, že si nad tým dali konečne trochu práce. Tak keď ste dopozerali toto video do konca, tak vám veľmi ďakujem. Nezabudnite na like, odber a uvidíme sa v ďalšom videu. Čaute.